poprosím Marfanov syndrom. Tak som veľmi rada, že som sa aj s dámami práve rozprávala pred chvíľočkou pri stole, aby nám porozprávali trošku o svojej organizácii. Ešte asi, neviem, prídete z Marfanovho syndromu? Máte niečo nachystané? A chcete nám niečo povedať? Áno. Áno. Haló, haló. Tak kým začneme, keďže pani prezidentka spomínala 2%, ja by som vás veľmi pekne chcela poprosiť, posielala pani Beladičová požiadavku, keďže vás zastupujeme aj v Rade vlády pre mimovládny sektor, kde prišla požiadavka, aby sme sa jasne vyjadrili, ktoré sú tie zmeny, ktoré by terajšia vláda prijímala, ktoré budú znamenať, že by sme vystúpili ako AOPP z Rady vlády. Keby ste sa k tejto otázke, ktorá vám prišla od pani Beladičovej, všetci vyjadrili. Ja nechcem nikoho ovplyvňovať. Môj osobný názor je taký, že jednak Brod je ešte ďaleko, tak nedvíhajme nohavice. To znamená, že o 2% sa veľa rozpráva, ale nikto z nás nevie, aká bude realita a mali by sme byť účastní tej diskusie a mali by sme sa snažiť argumentami presvedčiť, čo je pre nás dôležité a potrebné a nezaťahovať sa do nejakých mediálnych a petičných vojen, ktoré vo väčšine prípadov skončia tak, že my ťaháme za kratší koniec. A súčasne by sme nemali vyskakovať z možnosti ovplyvňovať politiku, pretože pacienti sú pacientmi bez ohľadu na to, v akej politickej strane sú, bez ohľadu na to, akého sú pohlavia a bez ohľadu na to, akej sú rasy. Či sú to bieli, Rómovia, či sú to Indiáni, to je úplne jedno. Vždy sme len jedni pacienti a mali by sme hľadať tú cestu na zlepšenie postavenia pacientov bez ohľadu na to, aká aktuálne politická situácia je. To je môj názor. Ale budem rešpektovať vyjadrenia vás všetkých a súčasne chcem povedať, že môj názor je aj, že prioritne sa bavme o tom, že my sme bojovali za pacientov, aby rodičovský dôchodok nebol vôbec, pretože to považujeme za diskriminačné, aj s ohľadom na mnohých vás pacientov, ktorí z titulu svojho ochorenia ste nemohli mať deti, alebo z titulu svojho ochorenia deti zomreli, alebo z titulu ochorenia detí sa nikdy nezapoja do pracovného procesu a venujete im veľkú časť svojho života a budete im venovať svoj život až do konca, lebo tí deti nikdy nebudú schopné pracovať. Preto si myslím, že je to diskriminačné, aby vôbec takýto typ dôchodku bol. Ale samozrejme rozumiem tomu, že niekto má takúto agendu a nechcem nikoho z vás ovplyvňovať, len chcem povedať znovu to, že o tých 2% nikto z nás ešte ani netuší, ako to bude a mali by sme byť účastní diskusie, aby sme zabezpečili také podmienky, ktoré budú pacientom pomáhať a netušíme ešte, aká tá diskusia bude, takže vopred sa vzdávať predtým, než sa niečo udeje. Nemyslím si, že to je cesta, ktorá nám pomôže. Len toľko som chcela a preto vás poprosím, vyjadrite sa, tí, ktorí ste sa nevyjadrili, aby sme zaujali stanovisko, ktoré reprezentuje vás a nie je môj subjektívny názor. V tomto zmysle aj ja som sa nevyjadrila, bola tam pani Dobrodková. Nevyjadrila som sa, lebo si myslím, že je korektné, keďže zastupujeme vás, aby to bol váš hlas a nie môj hlas. Áno? Áno? Ďakujem pekne, pani doktorka, keďže bolo moje meno keďže ste povedali, že aj ja som v Rade vlády pre mimovládne neziskové organizácie a zastupujem tam asociáciu poskytovateľov sociálnych služieb a tieto problémy, ktoré tam vznikli, sa ma takisto dotýkajú. A k otázke vystúpiť alebo nevystúpiť, tak asociácii poskytovateľov sociálnych služieb ja budem odporúčať nevystúpiť,
počkať, ako sa tá situácia vyvinie, nerobiť zbytočné mediálne vyhlásenia, pretože na to my nie sme. My v asociácii poskytovateľov poskytujeme sociálne služby a zase asociácia na ochranu práv pacientov poskytuje určitú podporu pacientom a pacientským organizáciám, čo je veľmi dôležité. A ja považujem za veľmi dôležité, aby aj asociácia poskytovateľov a asociácia na ochranu práv pacientov boli súčasťou tejto strešnej organizácie a aby mali tie informácie a mohli zasahovať do toho, ako tieto strešné organizácie budú v ďalšom fungovať. Takže odporúčam nevystupovať, zostať, počkať na to, ako sa tá situácia vyvrbí, lebo v nasledujúcom rozpočtovom roku sa nás, nech by akokoľvek sa rozhodlo, nič sa nás nedotkne. 2% z daní budú fungovať tým istým spôsobom a možno ku zmene príde ten ďalší rok, ale ako to bude, to uvidíme, takže nevystupujte. Ďakujem veľmi pekne. Toto veľmi si to cením, pretože my musíme byť súčasťou tej komunikácie, ako sa to vyvinie. A nie vopred už vytvárať nejaké mediálne urazené boje, lebo ešte stále si myslím, že priestor, keďže nič nie je nikde na papieri, bolo to ústne povedané, že ešte stále je priestor na to hľadať, ako sa to celé bude postulovať a ako to bude definitívne na papieri. Tak, máme tu už Marfanov syndrom? Nemáme? Nevadí? Ideme ďalej. Diabetik. Diabetik info máme tu? Nemáme? Tak, ďalej tu mám EBMT, transplantovaný. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím, máte aj prezentáciu? Takže vás poprosím dať prezentáciu. Vítajte. Dobrý deň. Ja zastupujem naše združenie občianske. Je to vlastne, volám sa Alena Rozborilová a zastupujem vlastne teda naše združenie Slovenský klub pacientov po transplantácii krvotvorných buniek. Toto naše združenie používa skratku EBMT, čo je vlastne názov organizácie, ktorá na medzinárodnej úrovne zastrešuje a združuje tieto transplantačné centra v Európe. Ježiš, teraz posuniem to zeleným. Áno. No, snažíme sa byť dosť nápomocní a sebe a navzájom a všetkým pacientom na ich ceste za zdravím. Našou takou misiou je vlastne tá vzájomná pomoc a podpora pacientom a ich blízkym, osveta verejnosti a vzdelávanie. Na Slovensku sa transplantuje od roku 1989 a do konca roka 2022 bolo u nás vykonaných až 5003 transplantácií krvotvorných buniek, či autológnych, to sú vlastne darcovia kostnej drene, alebo autológne, to sám sebe si daruje pacient. Transplantácia krvotvorných buniek je to život zachraňujúca liečba hemato-onkologických aj nemaligných ochorení. Je to hlavne leukémia, lymfómy, aplastická anémia, zriedkavé ochorenia, autoimunitné ochorenia. Ročne pribúda okolo 250 pacientov liečených transplantáciou krvotvorných buniek a vďaka pokrokovej medicíne sa zlepšuje tiež dlhodobé prežívanie transplantovaných. Čím vzniká vlastne zaujímavá populácia z hľadiska akútnej, ale aj následnej starostlivosti. Liečba transplantáciou krvotvorných buniek je veľmi náročná na čas a náklady. A po samotnej transplantácii starostlivosť o pacienta nekončí. Toto všetko má ale nevyčísliteľnú hodnotu pre pacienta a jeho rodinu a napokon aj pre spoločnosť, do ktorej sa vráti a je znova aktívnym, nielen platiteľom daní. Ťažkosti. No a čo vlastne by sme potrebovali? Hlavne táto prezentácia sme chceli poukázať, že čo by sme potrebovali v našom združení, myslím, že nielen v našom, ale aj ostatní určite. Je to hlavne zlepšiť
tú dostupnosť liekov. Ťažkosti máme podobné ako tí iní onkologickí pacienti. Žiaľ, nie všetky lieky sú u nás dostupné, tak ako aj v zahraničí. Najmä je to nové terapeutické režimy, inovatívne lieky, bunková terapia. Máme minimum liekov v záchrannej liečbe a niektoré lieky, hoci sú aj dostupné u nás na Slovensku, majú indikačné a preskripčné obmedzenia. Takže je problém veľký sa k ním dostať. Nepríjemné je aj byrokratické zaťaženie, že keď pacient už používa tento liek roky a musí stále opakovať a výnimku žiadať stále opakovane. Ďalej by sme chceli zlepšiť aj prostredie transplantačných cetier. Vlastne s tým by sme potrebovali pomoc pre všetkých pacientov. Zvýšiť počet dobrovoľných darcov kostnej drene, ktorí vlastne títo darcovia kostnej drene sa v Národnom registre darcov kostnej drene prihlasujú, keď chcú pomôcť takto. Pomáha na tom kampaň, dosť pomohla Máte slinu, neviem, či to poznáte, potom kampaň Dobrák od kosti, tam sa nám veľmi zvýšilo ako toto darcovstvo a boli by sme radi, keby bola veľká osveta verejnosti ohľadne týchto. Potom vidíme tiež aj sociálne dôsledky tejto liečby. Pacienti, ktorí majú dlhodobé ťažkosti, sú invalidizovaní. Majú problém sa vrátiť do pracovného procesu. Často nie je pre nich pôvodný charakter práce vhodný. Veľký problém s tým majú ľudia. Majú finančné ťažkosti. Veľká spolúčasť pacientov aj za lieky, že si musia moc doplácať. Takže ja som to tak v skratkosti vlastne povedala. Chcela som to urýchliť, aby sme sa tu nezdržovali. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne. Potom poprosím diskusiu po skončení všetkých. Veľmi pekne vás poprosím vydržať. Tí, ktorí skutočne nemusíte, že vám nejde vlak, autobus alebo niečo, alebo vám rodina doma neumiera, hej, doslova do písmena, že nemáte také naozaj veľmi urgentné, skúsme sa vzájomne rešpektovať a počúvať a vydržať aj na tých kolegov, ktorí teda budú rozprávať až po mne, aby sme potom vzájomne mohli si zdieľať práve informácie, ktoré získavame. Tak, Parkinson Slovensko, poprosím vás. Vítame vás medzi nami, máme tu novú štatutárnu zástupkyňu tohto ročnú, tak sme veľmi radi, že vás vítame a že sa nám odprezentujete. Ďakujem. Ja zastupujem spoločnosť Parkinson Slovensko. Som tu nováčik, prvýkrát som na tejto konferencii, za čo som vďačná, musím povedať takto od srdca. Nečakala som, že hneď vystúpim, tak som trošku ostala prekvapená, ale nevadí. Poviem vám niečo o našej spoločnosti. Naša spoločnosť vznikla v roku 2009 v marci, založila ju zdravotná sestra Zuzana Michalková, pardon, budú mi vypadávať mená, ja mám taký problém, že mi vypadávajú mená. Zuzana Michalková. Od tohto roku v podstate sme s manželom v tejto spoločnosti. Ja som nebola aktívna, len pasívna, pomáhala som manželovi. No, ale teraz, čo všetko robí naša spoločnosť? Neviem, či viete, ale počet parkinsonikov na Slovensku je medzi 17 až 20 tisíc, čo je veľmi vysoké číslo. A veková relácia u ľudí s Parkinsonovou chorobou neustále klesá. Čiže keď bola niekedy Parkinsonová choroba starých ľudí, dnes už to nie je pravda. Dnes už 40-roční, aj menej 35-roční ľudia majú Parkinsonovú chorobu. Aj predtým ju mali, lenže nebola diagnostikovaná. Teraz sa diagnostikuje už ľahšie a vlastne extrapyramidové centrá, ktoré sú na Slovensku, v Bratislave, v Košiciach, v Martine, vo Zvolene, sa zamerali hlavne na to, aby včas zachytili túto chorobu a začali liečbu. Pretože Parkinsonová choroba je choroba nevyliečiteľná, ale dá sa liečiť. Čiže čím skôr sa začnú podávať medikamenty, tým sa táto hladina alebo zdravotný stav udržuje.
Tu boli povedané slová, že bola povedaná myšlienka, že mnohí ich považujú ľudí pri chorobe pečenie za alkoholikov. Viete, že aj parkinsonici sa veľakrát s týmto stretávajú, pretože ich príznaky tejto parkinsonovej choroby, okrem iných príznakov, je, že strácajú stabilitu, majú silný tremor a mnohí ľudia a padajú. Áno, s tým, že stratia stabilitu, spadnú. Takže mnohí naši ľudia, no, občania, s ktorými žijeme ľudia, považujú parkinsonikov za alkoholikov. Hej. No a v tomto smere chceme robiť edukačnú činnosť. Chceme šíriť medzi ľudí, aby informáciu o tom, že to nie sú alkoholici, ale sú to chorí ľudia. Aby brali ohľad, lebo nikto z nás nevie, či toho Parkinsona nemáme v sebe. Musím povedať, že veľmi sa nám podarilo rozvinúť spoluprácu s neurologmi z extrapyramidových centier. Veľmi dobre spolupracujeme s Bratislavou, kde je veľmi aktívny pán docent Valkovič, profesor, pardon, a ďalší minár. A v Košiciach je to pán docent Škorvánek, s ktorým veľmi úzko spolupracujeme. Dokonca, odbočím trochu, spoločnosť Parkinson má 10 centier, 10 regionálnych klubov po celom Slovensku. Od Bratislavy sú tam Piešťany, Hlohovec, Trnava, to je jeden regionálny klub, potom máme tam Levice, Nitra, Zvolen, Liptovský Mikuláš, Prešov, Košice, čiže 10 centier. A spolupracujeme 10 regionálnych centier, klubov, spolupracujeme s týmito odborníkmi. Oni veľmi radi chodia do našich klubov a podávajú nám informácie. Čiže dostávame aktuálne informácie, čo sa robí v medicíne pre parkinsonikov a čo sa chystá. Takto tohto roku sme mali štvrtý tulipánový pochod, prvé tri tulipánové pochody pri príležitosti Medzinárodného dňa Parkinsonovej choroby, ktorý je 11. apríla a symbolom parkinsonikov, určite viete, je červený tulipán. Tak tie prvé tri tulipánové pochody zorganizovala spoločnosť Slovenský pacient, ale my sme si povedali teraz po covide, že spravme si tento pochod sami. Ale v takomto zmysle, že začíname v regiónoch, postupne v regiónoch, aby to povedomie ľudí sa dostala táto Parkinsonova choroba. Takže štvrtý Parkinsonový pochod bol v Košiciach, pretože teraz je sídlo spoločnosti v Košiciach, takže bolo to v Košiciach, mali sme tam veľa ľudí, malo to odbornú prípravu vysokú, docent Škorvánek tam vystúpil, vystúpili tam fyzioterapeuti, proste bolo to propagované v televízii JOJ, v televízii Teatri, kde vystúpil predseda regionálneho klubu z Piešťan. Potom sme to propagovali v rozhlase Regina, proste aj vo viacerých regionálnych rozhlasoch. Čiže spravili sme maximum preto, aby sme šírili túto diagnózu medzi ľudí, aby brali ohľad na týchto chorých ľudí. No a teraz. Liečba Parkinsonovej choroby sa skladá z viacerých častí. Prvá vec sú medikamenty, čiže to je 50%, to máme od lekárov, od odborníkov, čiže 50% liečby sú medikamenty. Zvyšných 50% je pohyb, rehabilitácia a správna výživa. A teraz sa chceme sa zamerať na túto druhú časť. Tu prvú nevieme ovplyvniť ako spoločnosť Parkinson. Čo sa týka pohybovej, robíme veľa, máme veľa aktivít.
Parkinsonici majú športové hry. Tohto roku napríklad bolo v marci v Radave, bolo tam vyše 70 členov. Potom to je vlastne Radava, je pri Podhajskej na juhu. Potom sme mali športové hry v Strečne, zase do 80 ľudí. Potom sme mali športovo-rehabilitačný pobyt v Tatranských Matliaroch, kde tiež bolo do 70 ľudí a vlastne oni športujú, športy majú prispôsobené k tej svojej fyzickej zdatnosti. Čiže pekne športujú v stolnom tenise, v bowlingu, v petangu, hádžu šipky na terče, kopu do bránky, majú kopu do bránky a hádžu do koša. A na všetko máme vypracované pravidlá, ktoré sa snažia byť také, aké sú dané pre zdravých športovcov. Len sem tam niektoré veci sú im prispôsobené. Takže tento šport takto zabezpečujeme celý rok a chceme postúpiť ďalej. Ďalším našim cieľom je, aby sme spolupracujeme s fyzioterapeutmi. To je tiež dôležitá vec, aby cvičili. Cvičia kruhové cvičenia, je to pre nich. Cítia sa oveľa lepšie. Pravidelne každý týždeň majú tieto cvičenia a cítia, že je to dobré. No, ale treba aj rehabilitácia a to sú kúpele. Tohto roku sa vypracoval projekt spolupráci s slovenskými štátnymi kúpeľami Piešťany a lekármi, odborníkmi. To je docent Grofik, potom docent Kolísek a s našou spoločnosťou, pretože z našej spoločnosti to pán Verchola zabezpečoval a spravil sa taký 5-turnusový program, ktorého sa zúčastnili členovia Parkinsonico z jednotlivých klubov zo Slovenska a vyhodnotila to pani doktorka Korenčíková. Áno, môžeme ešte ešte dve vety poviem. Skúste vynechať tie mená, to Dobre. Nie je až také podstatné, ale Dobre. Povedať tú podstatu, tá aby podstata sa dostali aj k ostatní. Vypracoval sa projekt, s ktorým šli na medzinárodnú súťaž do Karlových Varov. Nazvalo sa to Parkinson a kúpele a vyhrali prvú cenu s týmto projektom. Čiže čo je našim cieľom? Čo je našim cieľom? Dostať sa do kúpeľov tak, aby mohli ísť títo pacienti na 3 týždne, nie na týždeň, a aby z kategórie B prešli do kategórie A. Toto je moja podstata, dostala som sa k tomu, pretože oni to potrebujú. Za tie 3 týždne sa naučia, ako majú cvičiť, ako majú jesť, ako sa majú správať. A ďalšia vec je, že piešťanské kúpele by boli ako centrom pre celé Slovensko, pre Parkinsonikov, pre celé Slovensko. Čiže komunita týchto chorých ľudí by bola spoločná. Okrem procedúr, ktoré by absolvovali priebežne, po týchto procedúrach opäť by boli spolu, opäť by spolu nejak súťažili, hrali nejaké športy. Čiže toto je našim veľkým cieľom. Tak na to, že som nebola pripravená, to asi perfektné. Hovorím dlho. To bolo perfektné. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, tešíme sa a myslím si, že tu odznelo niekoľko veľmi inšpiratívnych myšlienok a mnohí hovoríte o veľmi podobných veciach, tak a to má byť cieľom dnešného dňa. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím vás, máme tu zástupcu, tiež náš nový člen, tohto roku vstúpil HIV AIDS. To bol Dom svetla, ten druhý, nie? Nie? Aha, tak ty to písal, čiže Dom svetla tu ani vôbec nebol. Áno, tak dúfam, že na budúci rok sa budeme viacej rešpektovať a možno, že na začiatku skôr spomenieme. A pri tej príležitosti by som aj ja rada doplnila, že každý z nás si môže nejakým svojim dielom za svoju chorobu. A to sa netýka len HIV AIDSu, to sa týka všetkých ostatných chorób. A hlavne u HIV, žiaľ, je treba povedať, že a v súčasnosti väčšina tých ľudí, ktorí ochoreli na toto ochorenie, nie sú to ľudia, ktorí si to zapričinili úplne sami. A napriek tomu, že sa to nerado počúva, ja osobne viem o dvoch mladých dievčatách, 19-ročných,
ktoré ochoreli od svojho prvého partnera, s ktorým plánovali budúcnosť, svadbu, vzťah, hej, zatajili mu, že je pozitívny. Takže skúsme sa na to dívať tak, že veci sa dejú, život je taký, aký je a každý z nás si nesie svoju chorobu, svoj údel, svoju časť a mieru zodpovednosti a mali by sme sa vzájomne tolerovať a rešpektovať. A súčasne vás poprosím, keď odprezentujete, prosím vás, neodchádzajte, neutekajte a skúste rešpektovať tých, ktorí odprezentovali a budú prezentovať po vás. Takže Krón Slovensko poprosím. Prezentáciu? Nemáš takhle. Tam máš mikrofóniky, páči sa. Tak vítame. Poznáte určite všetci Veroniku Ivančíkovú. Viete, že od Valného zhromaždenia je členkou predsedníctva AOPP a súčasne veľmi úspešne vedie Krónov klub. Dobrý deň. Moje meno je teda Veronika Ivančíková. Som aj predsedničkou Slovákonu klubu a teda aj v predsedníctve AOPP. A som veľmi rada, že som tu, nielen ja, aj teda moji kolegovia, alebo teda pacienti zo Slovákonu klubu, sme tu teda viacerí, a pretože tieto témy sú pre nás veľmi podstatné a dôležité. A predtým, ako poviem, čo je Crohnova choroba a tak ďalej, by som chcela veľmi poďakovať AOPP, že organizuje túto konferenciu, pretože najmä tento deň je pre nás podľa mňa veľmi podstatný, aby sme sa navzájom počuli a vymieniali si názory. A my sem chodíme s Crohn klubom už viacero rokov a vidíme tie výsledky, že navzájom sa radíme a inšpirujeme a pomáhame si. A toto je teda ten princíp. A Slovákonu klub má tento rok 30. výročie. A združujeme pacientov s Crohnovou chorobou a úceroznou kolitidou. Je to nešpecifické zápalové ochorenie čriev. A na Slovensku ich máme cca 15 000, čiže ani veľa, ale ani málo. Čo je ale podstatné, že je to celoživotné chronické ochorenie. To znamená, nevieme sa nejako vyliečiť úplne. A máme také vlny, buď sme v relapse, čiže naozaj to ochorenie nám splanie, vtedy sme viacej na toalete ako v práci, v škole, doma. A vtedy teda máme aj dosť veľké bolesti, samozrejme brucha, hej, keďže je to črevné, ale máme aj mimočrevné prejavy, čiže reumatologického charakteru, alebo teda kožné problémy a tak ďalej. No a s tým ale aj súvisí to, že nie každý sa môže zaradiť do toho pracovného prostredia a je odkazaný na invalidný dôchodok. Samozrejme sú to hlavne takí pacienti, ktorí už podstúpili chirurgickú liečbu, budem odstránili časť čreva alebo celé črevo, majú vývod, stomiu a tak ďalej. No a to je taký prvý problém, s ktorými sa stretávajú IBD pacienti, že nám nechcú schvaľovať tieto príspevky alebo teda invalidný dôchodok, pretože hej, XY, úradnička, keď sedí chuďatko, tak nevie niekedy ani, čo to je Crohnova choroba, ale posudzuje to. Takže tu vidíme takú veľkú výzvu. Myslím si, že veľakrát sa to týka aj vašich ochorení, že nemáte to schválené. A preto tá edukácia aj tých úradníkov by mala byť na mieste. My sa snažíme edukovať, sme pacienti, takže mali by to aj títo úradníci. A druhým takým bodom, s ktorým sa IBD pacienti, prepáčte ešte, ja už som tak zvyknutá, že IBD pacienti. IBD je z anglickej skratky Inflammatory Bowel Disease, čiže nešpecifické zápalové ochorenie čriev, kde spáda teda Crohnova choroba a ulcerozná kolitida. No a teda ďalším takým, keď som už spomenula, že keď máme to obdobie relapsu, čiže naozaj sme na tej toalete viac ako kdekoľvek inde, tak si predstavte, že keď ideme naozaj na kontrolu alebo teda na vyšetrenie a sedíme na tej chodbe a teda potrebujeme ísť na tú toaletu aj 10 krát za tú hodinu, no a niekedy vôbec ani toaletu nenájdeme na tom oddelení alebo teda v tej budove alebo teda na tom podlaží, čiže to asi sa stretávate aj v nemocniciach a poliklinikách, že buď tam nie je, alebo je, že máte šťastie, ale buď tam, ja neviem, nie je toaletný, alebo tam nesvieti svetlo, alebo si neviete zavrieť dvere, proste v katastrofálnych podmienkach. Alebo teda, keď už to tam aj všetko je, tak potom aj tá hygiena tam nie je úplne taká. A keď si predstavíte, že naozaj tam potrebujete ísť aj 10 krát, alebo dobre, no, za tú hodinu, tak podľa mňa toto by malo byť naozaj, že priorita na gastroenterológii. Čiže s týmto sa potýkame problémom. A ďalej, veľakrát, najmä v Bratislave, pacienti chodia do súkromných gastroenterologických ambulancií alebo IBD centier, kde podávajú biologickú liečbu, buď infúzne, injekčne, za chvíľočku to už bude aj v tabletkovej forme, ale dôležité je, že platíme nehorázne poplatky
za celý rok, ja neviem, 200-300 eur poplatok, aby som ja mohla ísť na podanie biologickej liečby alebo na kolonoskopiu, alebo na neviem aké vyšetrenie. A naozaj je to nezmysel, pretože kde človek má vziať tie peniaze? A keď teda si povie, že no tak dobre, nebudem chodiť do toho súkromného, ale do toho štátneho, tak naozaj mám čakať s tým môjim relapsom, s tým chorým črevom pol roka, aby ma objednali? Opäť ja si myslím, že táto téma sa týka asi aj vašich ochorení, že tie čakacie lehoty sú naozaj neskutočne dlhé. No a teda nakoniec je to aj potreba komunikácie a vzdelávania sa a hlavne priestoru v tej ambulancii s lekárom. Na toto naše ochorenie nám ovplyvňuje celý život a hlavne ovplyvňuje naše stravovacie návyky, výživu a tak ďalej. No lenže my nemáme priestor sa s tým lekárom porozprávať o tejto sfére. Čiže, OK, už to tu myslím zaznelo, musíte mať výživového poradcu alebo teraz si ho hľadať. Nie je zadarmo. A ďalej, tieto ochorenia naozaj sú celoživotné a spravia vám veľký škrt cez rozpočet alebo teda cez váš život a veľakrát to nemusíte psychicky zvládať, čo je úplne relevantné. Potrebujete psychologa, nemáte ho k dispozícii. Čiže myslím, že v nemocnici svätého Michala to fungovalo perfektne, až pokým teda bohužiaľ tí gastroenterológovia stadiaľ odišli kvôli rôznym problémom s vedením. Tam bolo na jednej chodbe gastroenterológia a hneď vedľa bola psychologička a hneď tí IBD pacienti kľudne mohli ísť a skonzultovať a proste potrebujete si sa vyrozprávať z toho, že je to celoživotné ochorenie, že teraz mám relaps a nemôžeme robiť to, čo som chcela, že teraz proste som prišla o, ja neviem, partnera alebo a tak ďalej. Čiže naozaj to duševné zdravie nezabudneme na to, že je to veľká neznáma, ktorej sa zabudáme venovať. No, čo by som ešte povedala? Áno, že to 30. výročie znamenalo, že sme mali samozrejme veľkú konferenciu a tá edukácia prebieha veľmi podobne ako aj u vás, čiže sú to buď konferencie, alebo semináre odborné, alebo v online podobe webináre. Potom máme publikácie, biletín vydávame, čiže časopis a samozrejme sú to rôzne kampanie, kde chceme šíriť osvetu, pretože ktokoľvek môže mať medzi nami to ochorenie, mám ho aj ja už 13 rokov, je také neviditeľné, hej. A čiže treba to šíriť, aby sme pochopili aj tých ľudí, ktorí občas, keď sú vašimi kolegami alebo rodinnými príslušníkmi a naozaj nemôžu stať ráno z postele, lebo sa naozaj cítia zle, tak si to nevymýšľajú. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne za veľmi dobrú prezentáciu a keď sa pozrite na Veroniku, nikto z vás, keby ju stretol vonku, na ulici by nepovedal, že má nejaké ochorenie, ktoré ju výrazným spôsobom limituje. A o tom to je, aby sme sa tu vzájomne videli, že nielen to, čo je viditeľné, ale niekedy aj to, čo je neviditeľné, človeku spôsobuje problémy. Tak a teraz vás poprosím, máme tu Slovenský zväz sklerózis multiplex. Myslím, že Majka spomínala, že áno? Tak, nevadí, na 5 minút nám povedzte, na ktoré svoje aktivity ste pyšní, čo by ste chceli zdieľať s ostatnými, čo sa vám vidí, že vám najviac pomáha, čo je pre vašu skupinu veľmi dôležité, aj keď je treba povedať, že skleróza multiplex tiež si prešla svojím vývojom a dnes našťastie už nemáme tie limitácie centier, aké boli kedysi na začiatku, čo už, čiže niekam sme sa našťastie trošku posunuli. Ďakujem. Dobre, takže ja by som v prvom rade chcela poďakovať, že sme sa mohli zúčastniť. Vlastne už od včera sme tu na tri zo Slovenského zväzu sklerózis multiplex. Naša prezidentka Jarka Fajnorová vás pozdravuje. Včera už odznelo tu na jej meno, že bola vlastne v porote pre ocenených sestier a lekárov. My sme organizácia, ktorá vlastne začínala niekedy v 90. rokoch. Ja som členkou výkonnej rady, volám sa Marta Antošová. Sklerózu multiplex mám už od 95. roku, takže je to skoro 28 rokov. Cítim sa tak, ako sa cítim. Vidíte, že tiež na mne nevidíte, že by som sklerózu multiplex mala, pretože máme pacientov, ktorí sú na tom oveľa horšie ako ja. Máme takú členskú organizáciu vlastne,
dosť významnú, pretože zastupujeme aj medzinárodnej členskej organizácii, kde sme boli prijatí pred asi 5 rokmi. Tak. Máme 23 klubov a členov máme okolo 1400. Členovia si platia členské príspevky a my ich potom využívame vlastne na to, že ich pozývame na edukačné semináre, ktoré pravidelne teda robíme. Snažíme sa tým našim členom, aj rodinným príslušníkom, aj novodiagnostikovaným umožniť, aby sa mohli zúčastňovať našich konferencií. Teraz práve na budúci týždeň máme takúto konferenciu v Ružomberku, v hoteli Kultúra, 1. a 2., kde sa vlastne zúčastnia novodiagnostikovaní SMK-ári s rodinnými príslušníkmi. Veľmi to prináša to, že sa tam poznáme, že sa spoznáme s novými ľuďmi, s novými členmi a veľmi dobre to pôsobí. Na tieto semináre chodia ku nám prednášať lekári, spolupráca s lekármi. My máme veľmi dobrých neurologov. Dokonca včera tu na bol jeden pán doktor ocenený, hej, doktor Traumner. A všetko okolo toho máme zastrešené doktorom Turčanom, hej, tu na Bratislave. Pozývame ich na všetky naše semináre, aby nám urobili prednášku. Máme tam telocvikárov, hej, fyzioterapeutov a podobne. Takže vlastne takto trávime časy, robíme abilimpiády, stretávame sa tam naozaj, chodia tam ľudia, teda naši členovia na vozíkoch, snažia sa urobiť nejaké tie súťaže, ktoré pre nich vytvárame už dlhé roky. Robíme toto, že tam napríklad sa robí batikovanie, malovanie na sklo. Je to taká úžasná atmosféra. Každý rok sa stretávame na Zemplínskej Šírave. A každý, ktorý vyhrá, je šťastný. A ten, kto sa len zúčastní, tak je tiež šťastný, lebo má vlastne pocit toho, že mohol niečo sám pre seba urobiť a stretnúť sa s ľuďmi, ktorých pozná. My máme tiež napríklad problém, že hej, deti sú pozde diagnostikované, alebo pretože naozaj je teraz strašne veľa mladých ľudí, ktorí majú túto diagnózu. Máme medzi sebou 15-ročné, 14-ročné dievčatka alebo chlapcov. Naozaj je to choroba, ktorá je nevyspytateľná, či už pri mladých alebo pri starších ľudí. Strašne zle sa diagnostikuje, pretože sú podobné, hej, tie choroby. Takže asi toľko. A tiež problém, keď sa schvaľuje liečba, no, tak viete, schvaľovanie liečby tiež trvá nejaký ten čas. Nie každému sadne to, čo mu predpíše, hej, lekár na prvýkrát, viete, že musia skúšať. Nebudem menovať, hej, ale z nižšej kategórie do vyššej. Ale môže sa stať, že aj z tej vyššej do nižšej ide. Takže tiež sú to také problémy vlastne, ako všade. Vo všetkých organizáciách, ktorých som doteraz počula, že niečo takéto môže byť. Takže vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, ceníme si to, bolo to výborné. To vôbec nie je dôležité, ale som rada, že vás tu videli. Máte dlhú históriu, máte množstvo aktivít a množstvo vecí sa vám podarilo. A možno tí, ktorí poznáte Bratislavu, Mickievičovú nemocnicu, viete, ako strašidelne vyzerá. Ale keď vojdete do SMK-ového centra v rámci Mickievičovej ulice, to je ako iný svet. To je samostatne urobené, perfektne správené, na veľmi vysokej úrovni. Takže na konci dňa, keď tá UNBčka sa skončí, tak prídeme aj o niektoré vysoko kvalitné a vysoko veľmi dobré centra, ktoré tam fungujú. Úsmev s čiarkou. Odišli. Áno, sa mi zdalo, že som ich videla. Tak ma to mrzí. Máme tu niekoho lymfomu leukémiu. Skvelé, tak to som veľmi rada.
Áno, vidím ho. Vidím. Takže vás poprosím aspoň v krátkosti. A hlavne to, na čo ste pyšní, že sa vám darí a čo by ste chceli s ostatnými zdieľať, že toto funguje. A myslím, že vy máte aj veľa prienikov z EBMT. A určite komunikujete spolu veľmi úzko. Ďakujem. Príjemný deň, milé dámy, vážení páni. Moje meno je Ladislav Lekár. Som predseda pacientskej organizácie Lymphoma a Leukémia Slovensko. Takže, zatneme do živého a ideme sa baviť o rakovine krvi. Pretože aj lymfómy, aj leukémie sú z balíčku rakoviny krvi. Sme združením pacientov a príbuzných, ktorým do života vstúpila rakovina krvi. Na naše osobné skúsenosti vkladáme aj do našej úprimnej snahy pomôcť pacientom od začiatku ich diagnostiky a liečby, počas nej aj potom, ako aktívna liečba skončí. Ja sám som pacient s Hodgkinovým lymfómom už 22 rokov, preto do tej mojej snahy vkladám naozaj 100% pre zabezpečenie našich pacientov. Takže táto naša činnosť stojí na viacerých pilierov dôležitých. Prvý je ten, že máme medicínsku poradňu. Naša šéf lekárka, doktorka Pavúková, radí pacientom v oblasti príznakov, diagnostiky, liečby nežiaducich účinkov. Pri tejto našej liečbe sa používajú často chemoterapie, ožiare, takže tu je veľmi dôležitá komunikácia s našou lekárkou. Ďalej je to pacientská poradňa, ktorú vediem ja osobne, pacientskí dôverníci, ktorí sú aj psychologicky vyškolení na to, aby dokázali komunikovať s pacientami, s našimi spolupacientami, s príbuznými takisto, veľce dôležití ľudia v celom tom systéme. Neskutočné pacienti vítajú túto našu pomoc, pretože keď ho uchopíme na začiatku, alebo to je jedno, v akej fáze sa nám prihlási, nie je sám a veľmi vítajú naše skúsenosti a všetko skrátka okolo toho. Ďalej máme nutričnú poradňu, pacienti si môžu tejto našej nutričnej sestre opäť zavolať a poradiť sa o stravovaní počas liečby, počas chemoterapie a tak ďalej. Vykonávame pre pacientov aj sociálne, aj pracovnoprávne poradenstvo. Psychologické poradenstvo používame zo siete Ligy proti rakovine. Vyhľadáme našim pacientom v ich regióne onkopsychologičku a túto onkopsychologičku aj pacient, aj príbuzný má zdarma. Zorientujeme pacienta v sociálnom aj zdravotnom systéme, pretože ten, kto sa ocitne v chorobe, tak nevie, na čo má nárok, nevie, aké kompenzácie, invalidné dôchodky a tak ďalej. V zdravotnom systéme kam má ísť, ako má ísť, takisto lieková politika. Podieľame sa a sme výrazne poradným hlasom, čo sa týka liekovej politiky, príchodu nových liekov na Slovensko k týmto diagnózam. No, našim pacientom aj príbuzným sú verejne prístupné profesionálne informácie na našom webe. Na sociálnych sieťach máme aj skupinu pacientov nazývanú Lymphom priatelia a pomaly štartuje aj naša nová webová aplikácia pod názvom Alivia. Toto je aplikácia mimo všetkých sociálnych sietí a takisto tam pacient príbuzný vstúpi do sveta tej svojej komunity a do sveta informácií, ktoré si získa tie, ktoré potrebuje ku svojej diagnóze. Pravidelne poriadame webináre na rôzne témy z oblasti psychológie, onkológie, výživy, prevencie, takže aj takáto široká edukačná činnosť. No pre pacientov a príbuzných takisto pripravujeme každoročne sériu živých prednášok, a to je na našich pacientských stretnutiach, ktoré robíme po celom Slovensku a rekondičných pobytoch. Naša osvetová činnosť, vydávame každoročné nové publikácie pre našich pacientov na onkologické témy, syndrom spojený s rakovinou, možno aj s vašimi diagnózami, syndrom únavy. Takže komunita je veľmi dôležitá, komunita pacientov a príbuzných a preto budujeme a máme širokú a veľkú komunitu, na ktorých
týchto pacientských stretnutiach prebiehajú edukácie, prednášky. Je to dôležitá socializácia ľudí, ktorí sú často sami doma a prídu medzi svojich a tam si zdieľajú svoje skúsenosti, vytvárajú priateľstva, čiže sa pohybujeme po celom Slovensku od západu až po východ. Počas roka prejdeme všetky regióny. Takto to vypadá na našich pacientských stretnutiach. Naozaj je obrovský záujem o ne. Máme svoju kapelku pod názvom Lekár Band. Ja som kapelník, takže aj túto kultúrnu činnosť vyvíjame. Skrátka, snažíme sa pacientovi a príbuznému zabezpečiť ten maximálny život, tú pestrosť toho života. No a naše požiadavky. Samozrejme, aj my máme záujem o čoraz viac inovatívnych liekov, pretože aj keď už začali na Slovensku vo väčšom prúdiť, je ich tu stále málo. Už takí Češi sú na tom ďaleko lepšie. No a čo je dôležité, nie len lieky na výnimku, že ich podpíše poisťovňa, ale dôležitá je kategorizácia toho lieku a vtedy má ten pacient, všetci tí pacienti majú prístup k tomuto lieku, doktor predpíše a pacient ho dostane. Ďalší problém, dostupnosť liečby, kapacity, odborné týmy. No, kapacity, k nám síce prichádzajú inovatívne lieky, máme tu množstvo nových protokolov. Žiaľ, stretávame sa s tým, že nemôžu byť pacientovi podané v tom čase, ak by to potreboval, a potom už tá liečba nemá efekt. Čiže ak je pacient z centra poslaný domov, že prídete o 2 týždne, pretože my vás nemáme uložiť, no je to zle. Ten protokol potom stráca svoj význam. Takže toto sú naozaj teraz vážne problémy kapacitné. Ale kapacita je jedna vec a druhá vec je odborný tím. Lebo pod odborný tím musí podať tie nové lieky, tie nové protokoly, tie dôležité protokoly. Takže budovanie týchto tímov je o tom zachovať aj tých nových zdravotníkov, nových onkologov tu doma na Slovensku, aby sa tie tímy rozvíjali a aby boli schopní, už keď by aj kapacity mali, aby boli schopní tie protokoly, tie chemoterapie, tie nové inovatívne lieky, protilátky podávať teda vysoko odborne. Tlačíme, alebo teda pôsobíme na ambulantný sektor, aby tá diagnostika našich pacientov bola čo najkratšia, aby tá cesta pacienta sa skrátila a na toto máme vyvinutý algoritmus pre tých obvodných lekárov, ktorým chodíme na ich konferencie aj prezentovať. No a samozrejme, ako všetci, zachovanie možnosti alebo neberte nám 2%, uvidíme, čo s tým bude, ale určite by sme o 2-3 roky nesedeli tu v takom množstve, keby sme o toto prišli. Ja sa zlúčim s vami ako hudobník takým týmto vetov od Petra Nadia, aj tak sme stále frajeri. Ďakujem vám. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne a práve by som chcela využiť, keď ste tu, bola by som rada, keby ste zdieľali v rámci vašej pacientskej organizácie. Od 1. mája majú mladé ženy s Hodgkinovým lymfomom a s onkohematologickými ochoreniami dostupnú možnosť kryoprezervácie vajíčok. To znamená, mladé ženy, ktoré ochorejú v rannom veku, a u ktorých veľmi často si volili liečbu, ktorá im poškodzuje vajíčka, to znamená, že tá šanca, že v budúcnosti by mohli mať deti, bola veľmi nízka, alebo tie detičky by boli poškodené. Takže ministerstvo zdravotníctva aj na základe našej snahy umožnilo, že tieto mladé ženy v čase stanovenia diagnózy sú odposlané do centra reprodukčného. Ak teda majú o to záujem, môžu si nechať odobrať vajíčka v tom časovom okne, kým sa začne liečba. A ak v budúcnosti, to znamená, že majú zachované zdravé vajíčka a ak ukončí liečbu, všetko je v poriadku, môže sa rozhodnúť, že tieto vajíčka použije a môže s partnerom teda mať zdravé dieťa bez akéhokoľvek postihnutia. Budem rada, keď to budete šíriť. Ak to šírime, lebo u mužov to už existovalo. U mužov to existovalo dávno a my sme veľmi pracovali na tom, aby ženy neboli v tomto diskriminované. Týka sa to žien s rakovinou prsníka a s onkohematologickými ochoreniami a hlavne mladé ženy, pretože sme boli svedkami toho, že hlavne mladé ženy potom si vybrali tú liečbu, ktorá bola menej účinná, ale nepoškodzovala vajíčka, čo asi nie je presne to, čo by sme chceli. Chceme, aby bez akýchkoľvek výčitiek svedomia zobrali tú liečbu, ktorá im zabezpečí čo najdlhší život. Ďakujem. Ďakujem pekne.
Tak, a máme tu, stále sme v čase, výborne, Hans. Áno, už vidím. Hlavne v kľude. Stíhame, sme vo veľmi dobrom čase a ešte budeme mať dosť priestoru na to, aby sme mohli zdieľať informácie. Tak. Dobrý deň, poprosím, máme prezentáciu. Hans, ja som Viera Hincová, som predsedničkou správnej rady občianskeho združenia Hans, túto titulnú stranu. Sme tu mali aj minulý rok, vidíte, že náš život s deťmi na spektre autizmu a s ich rodinami je naozaj pestrý. Pracujeme hlavne s deťmi s Aspergerovým syndromom a vysokofunkčným autizmom, pretože sme vlastne videli, že potrebujeme dať hlas práve aj týmto rodinám, kde tieto deti chodia do bežných škôl, čiže sa na nás sťahuje a riešime problémy okolo inklúzie, školských asistentov a mnohých ďalších vecí. Takže skúsim týmto. OK. Tento týždeň z tých našich najaktuálnejších vecí mali ste možnosť vidieť aj na stránke AOPP, za čo veľmi pekne ďakujeme, že bola táto konferencia spropagovaná. Snažíme sa o to, aby naše rodiny to zvládli, aby sa aj mami, ktoré opatrujú deti na spektre autizmu, nestali pacientkami a nestali sa možno aj invalidizovanými ľuďmi. Homesharing je aktuálna metóda, ktorá pomáha rodinám, ktoré sa starajú dlhodobo, čiže pomáha neformálnym opatrovateľom, takzvaných, u nás to ešte nie je takto veľmi zavedené, ale rodinám, ktoré teda opatrujú dlhodobo chorých, alebo teda ľudí s rôznymi ťažkými stavmi, alebo náročnými na opatrovanie. Spolupracujeme na tomto projekte s organizáciou Česká Lípa, z Českej Lípy, ktorá sa volá Líp a spolu. A oni majú vlastne prevzatý model z Írska, kde tento homesharing dokonca z veľkej miery dokáže nahradzať aj sociálne služby, respektíve je to forma komunitnej sociálnej služby, kde vlastne až do 20 dní do mesiaca niekto laik, školený laik, poskytuje svoj domov a opateru človeku s nejakým typom znevýhodnenia a týka sa to aj telesne postihnutých, aj ľudí teda s rôznymi mentálnymi handicapmi a podobne. My sme v rámci nášho združenia Hans vytvorili pred 2 rokmi dobrovoľnícky program, ktorý je takou skrátenou verziou, by som povedala, alebo takou zjednodušenou v rámci tých možností, ktoré sme mali. Pretože v tomto prípade tohto programu vycvičení dobrovoľníci, alebo teda vyškolení dobrovoľníci, chodia priamo do rodiny, kde je dieťa na spektre autizmu a venujú sa práve tomu dieťaťu, aby ten rodič, aby tá mama si mohla trošku oddychnúť, alebo napríklad sa venovať súrodencovi, pretože súrodenci týchto detí sú takisto veľmi zanedbávaná, neviditeľná a málo teda je postarané o túto skupinu. Tento program nám podporila Nadácia pre deti Slovenska z programu Hodina deťom, teraz už 2. rokom. Nechceli sme to robiť nejako masovo, pretože aj vďaka teda tej inšpirácii z toho homesharingu vieme, že je nesmierne dôležité, keďže autizmus, Aspergerov syndrom má svoje veľké špecifika, čo sa týka prežívania psychiky, vnímania týchto detí a týchto ľudí, je veľmi dôležité, aby vedeli tí dobrovoľníci, ako s nimi pracovať, ako k ním pristupovať a ako vlastne komunikovať s tým dieťaťom. Jednou veľkou výhodou častokrát pri deťoch s Aspergerovým syndromom aj autizmom je to, že ich záujmy im dokážu otvárať dvere proste do mnohých sfér, kde by sa inak neposunuli, pretože ten záujem ich dokáže im vytvoriť práve tie podmienky, aby oni častokrát prekonávali aj tie svoje hranice. Máme mladých ľudí, ktorí možno ešte pred časom skoro nechceli rozprávať s niekým iným, chodili len do školy a domov a dnes sú napríklad členmi stredoškolského mládežníckeho parlamentu alebo organizujú zaujímavé podujatia. Mám tu kolegyňu pani Vlastu Pieckovú-Beňovú z Lučenca a práve jej syn bol niekoľkokrát teraz aj v médiách, pretože jeho záujmom sú pomníky na novohradských cintorínoch, ktorým sa proste venuje, mapuje ich, začali
proste robiť údržbu tohto kultúrneho dedičstva. Čiže tie záujmy môžu byť niekedy veľmi špecifické a napríklad v škole s tým veľmi nepochodí, ale teda ak má podporu v rodine a má podporu v nejakom združení, tak je to veľká pomoc. A tak ako tu bolo dobeda spomínané, že pre nás je naozaj veľmi dôležité aj to, aby sme podporovali tieto deti a mladých ľudí tak, aby nemuseli byť invalidizovaní, aby dokázali sa do toho života vlastne zapojiť, aby mohli fungovať v rámci toho, čo ich naozaj baví a čo je prínosné aj pre tú spoločnosť. My sme v rámci toho robili vlastne ako členská organizácia A Centrum, bola zapojená do projektu dvojročného Erasmus+, kde sme sa venovali vzdelávaniu sebaobhajcov, čiže mladých ľudí, ktorí vlastne, aby vedeli oni sami vystupovať, aby vedeli vlastne generačne možno aj povedať, čo potrebujú, ako potrebujú, aby to fungovalo v školách alebo na vysokých školách. Viete, že mladí ľudia sú dnes veľkou témou, pretože aj pandémia a všetky súvislosti okolo toho naozaj veľmi zaťažujú to duševné zdravie u týchto mladých ľudí, takže byť im vlastne oporou a poskytovať im nejaké zručnosti a aj psychologické poznanie, ktoré im pomôže vlastne sa nejakým spôsobom manažovať a povedať, čo potrebujú a zvládať tie situácie, je vlastne nesmierne dôležité. Čiže toto sú vlastne také len zábery z toho nášho programu. A jedným z tých výsledkov bolo aj to, že sme tento rok aj s podporou Asociácie na ochranu práv pacientov na jar zorganizovali aj prvú slovenskú autistickú konferenciu, kde vlastne určite viac ako 80% účastníkov, ktorí prezentovali svoj pohľad na problematiku autizmu, boli ľudia, mladí ľudia, aj teda dospelí, ktorí sami sú na spektre autizmu. Hej, čiže sú to ľudia, ktorí vedia hovoriť, máme tam mladých psychológov, máme tam fyzioterapeutov, máme teda vlastne veľmi veľa šikovných mladých ľudí, ktorí ale častokrát aj tým, že nepoznajú možno tú svoju diagnózu, tak sa im stane, že teda prepukne to vlastne v nejakej kríze, kedy zistia, že teda sú veľmi zraniteľní a až následne sa je možné diagnostikovať. A k tomu by som aj teda povedala tie naše stále opakujúce sa ťažkosti. Je ťažká dostupnosť diagnostiky. V autistickom centre Andreas v Bratislave sa čaká 2 roky na diagnostiku, čo aj pri malých deťoch je úplne neuveriteľná čakacia doba. U pedopsychiatrov, ktorých máme 48 na celom Slovensku, a nie všetci sa venujú aj autizmu, Aspergerovmu syndromu, je takisto čakacia doba niekoľko mesiacov, a to aj pri akutných stavoch, keď sa deti seba poškodzujú a podobne, alebo aj pri riziku samovraždy. Takže boli tu spomínané včera centra autizmu z plánu obnovy. Bohužiaľ, tá naša skúsenosť, alebo teda tie informácie, ktoré máme, je, že sa dlho o tom hovorilo, že sa pripravovali organizácie a potom dostali 4 dni na to, aby predložili projekty. Takže nikto projekt nepredložil. Hej. Čiže je to vlastne nesystémové. Financie tam sú, ale nemáme šancu v podstate takto fungovať. A posledná vec je diagnostika dospelých, pretože my vlastne zisťujeme dnes, že nemusí mať človek diagnostikovaný autizmus od detstva, že častokrát až pri deťoch sa zistí, že aj rodič má takéto ťažkosti, alebo sa to zistí pri tej záťaži, ktorú vlastne prináša, povedzme, tá výchova toho dieťaťa na spektre autizmu, že sa im minú tie ich adaptačné kapacity a vlastne majú psychické ťažkosti. A nemáme takmer psychiatrov dospelých, ktorí by uznávali túto diagnózu, ktorí by vlastne naozaj potvrdili, keď psychológ trebárs ju potvrdí. A teda aj taká tá spolupráca medzi klinickými psychológmi a psychiatrami je pre nás dosť taká bolavá otázka, že má ten človek vlastne diagnostikované aj na základe teda štandardizovaných testov, ale psychiatr to neuzná, pretože doteraz to nebolo. Takže máme tam čo riešiť a toto je jedna z vecí, ktoré by sme veľmi potrebovali vlastne pomôcť. Takže ďakujem veľmi pekne a na týchto stránkach nás viete nájsť. Ďakujem veľmi pekne. Za veľmi pekné a v časovom limite odprezentované
skúsenosti, ktoré máte a takisto aj z dlhoročnej práce, ktorú venujete a ktorá naozaj prináša svoj efekt. A dnes už vidíte, že tie deti síce nie na všetkých slovenských školách, ale v zahraničných vysokých školách vedia bez akýchkoľvek problémov študovať. A máme tu Adias. Máme tu niekoho? Výborne, super, teším sa. A potom tu máme ešte našich nových členov. Dúfam, že tu sú Tenenet. A na konci všetko najlepšie, Palčekovia. Dobrý deň, moje meno je Petra Ferenčíková a som zástupca Asociácie diabetikov Slovenska. Nie som pripravená, ale to ja nie som nikdy. Doteraz Adias vlastne viedla Anika Lazarová, mnohí si ju určite ešte pamätáte. Ja som vyštudovaný psychológ, takže aj vlastne naše združenie ide tým smerom vlastne edukačných, osvetových aktivít a publikačných činností a zaoberám sa najmä tou psychosociálnou stránkou tohto chronického ochorenia, ktoré je síce liečiteľné, ale nevyliečiteľné. Takže spolupracujem nielen s pacientami, kde riešime najmä tú psychickú stránku a sociálnu stránku tohto ochorenia, motiváciu alebo skôr stratu motivácie dodržiavaniu tých mnohých obmedzení, ktoré diabetici majú. Ale chodím aj na konferencie, kde sa zúčastňujú lekári a snažím sa, aby vlastne pochopili nielen tú zdravotnú stránku tohto ochorenia, lieky, pohyb a tak ďalej, ale vlastne aj tú motiváciu, tú sebadôveru, alebo skôr stratu tej sebahodnoty, ktorú riešia diabetici práve kvôli tým mnohým obmedzeniam. Čo okrem toho, alebo na čo som hrdá v poslednej dobe je, že vďaka aj Asociácii diabetikov a spolupráci s Výskumným ústavom detskej psychológie a patopsychológie vyšiel odborný postup pre odborných zamestnancov a pedagogických zamestnancov na školách, ktoré vlastne majú vo svojej triede alebo na školách diabetické deti. Pretože tieto diabetické deti sa často vlastne stretávajú s diskrimináciou, boja sa, alebo nechcú ich či už prijať do tej školy, alebo nechcú ich brávať na výlety, rôzne exkurzie, školy v prírode, práve kvôli tomu, že sa boja, čo sa môže stať. A vlastne tento odborný postup hovorí, ako postupovať v takýchto prípadoch, oboznámuje takou ľudskou formou a jednoduchou formou tých odborných a pedagogických zamestnancov o tom, ako postupovať, čo je to ten diabetes, ako vlastne zabezpečiť tú inklúziu alebo to zapadnutie do kolektívu mladého diabetika. A verím, že vlastne aj vďaka tomu tí diabetici budú mať otvorené dvere, aj tí mladí, aj keď vlastne môže byť toto ochorenie mierne znevýhodňujúce, pretože taktiež mnohokrát ho nie je vidno. Tak ako už sa viackrát spovedalo, ja som tiež diabetik a možno nevyzerám. Ale ide o to, že sa naozaj stretávajú s tou diskrimináciou, o ktorej sa veľa nehovorí. A to určite ste si všimli aj vy vo svojich vlastne združeniach, že práve tá osveta na našom Slovensku malom chýba. Nie sú na to financie, samozrejme, a tak ďalej, a tak ďalej. A práve som veľmi rada, že AOPP vlastne združuje tieto občianske združenia, ktoré si môžu aj vďaka týmto konferenciám vymieňať informácie. A ja som si tu naozaj povedala, aj som si chcela zapamätať, aj som si zapísala strašne veľa takých tých motivačných vecí, ktoré od vás odzneli a určite aj mňa to posunie ďalej, aj naše združenie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne za veľmi dobrý vstup a aby sme prešli ďalej, naši noví členovia Tenenet nie sú, neprišli, tak poprosím Palčekov. Tiež už, neviem, odišiel? Asi, ale videla som ho tu. Bol tu ešte aj dnes do obeda. Áno, sa stratili. Tak poprosím Slovenskú mielonovú spoločnosť
A je tu ešte niekto, kto by chcel potom následne, áno, zdravé srdce? Áno, tak poprosím ešte. Skvelé, to budeme veľmi radi, lebo sme stále v dobrom čase a na záver by sme to tak shrnuli. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som poprosila prezentáciu Slovenskej mielomovej spoločnosti. Zakiaľ nabehne naša prezentácia, ja by som možno na úvod povedala, že Slovenská mielomová spoločnosť, budem používať potom už ďalej skratku, lebo máme dlhý názov, aj vďaka minuloročnej konferencii tejto, ale teda v minulom roku AOPP, nabehla na taký úplne nový projekt. Ale začnem teraz od začiatku, ak dostanem sa k nemu. Takže sme dobrovoľné neziskové združenie, čítať všetci vieme, môžete si prečítať. Primárne podporujeme pacientov s mnohopočetným mielomom a ich rodinných príslušníkov. Naším cieľom je pomáhať, informovať, edukovať, spolupracovať. Keď som hovorila o tom pomáhaní, máme taký svoj vlastný projekt pacientského nášho združenia, pacientskej podpory, pacient pomáha pacientovi. Je to o vzájomnom pochopení, vzájomnom sprevádzaní, keďže najlepšie pacient vie tým, čím si prešiel a čo pre nového pacienta tá jeho cesta vlastne, čím si bude prechádzať. Zároveň našim cieľom je aj osveta, vzhľadom k tomu, že mnohopočetný mielom ako onkohematologické ochorenie je zriedkavé hemato-onkologické ochorenie a na Slovensku je diagnostikovaných približne za rok 300 až 400 nových pacientov. Aby som doplnila, aby ste tak laicky vedeli, že vlastne čo mnohopočetný mielom je, je to rakovina v kostnej drene, keby som to tak laicky mala nazvať. Tá cesta k diagnostike je častokrát veľmi dlhá. Spomínali to tu viacerí kolegovia z viacerých pacientských organizácií. Keďže mielom sa prejavuje takzvané, že mám ho v kostiach, častokrát vás lekár pošle k ortopédovi, potom k neurológovi, neurológ naspäť k tomu ortopédovi a takto chodíte hore-dole a možno po pol roku konečne si niekto všimne nejaké vaše iné výsledky vo vašich krvných testoch a pošle vás na hematológiu a ten hematológ už potom na onkohematológiu. Čo je pre nás pacientov s touto zriedkavou diagnózou dôležité? Je to včasná diagnostika, dostupná liečba, aby sme sa mohli vrátiť k bežnému životu. Keď sme tu spomínali aj covidové obdobie, kedy sme mnohokrát mali často problém vzhľadom na všetky opatrenia, ktoré boli sa dostať aj k svojim tým bežným ambulantným hemato-onkológom, po tých 2-2,5 rokoch sme zistili, že pacienti s mnohopočetným mielomom pribúdajú žiaľ aj mladšie ročníky. Väčšinou to bolo nastavené tak, že túto diagnózu majú ľudia 60 rokov plus. Teraz máme členov, ktorí majú 40. Takže preto hovorím o tej včasnej diagnostike, pretože tento mladý človek, keď je včasne diagnostikovaný, dostane dostupnú liečbu, ktorá dobre zaberie, sa môže vrátiť k tomu bežnému životu a je tým pádom prospešný aj pre ten svoj bežný ľudský život, ale aj pre spoločnosť. Toto som už zhrnula. No a tu sa dostávam k tomu, čo som začala, že nás vlastne minuloročná konferencia odpinkla do krásnej spolupráce v rámci krajín Európy. Sme tam asi 8 krajín. A prečo práve konferencia AOPP? Lebo tu som získala veľmi dobrý kontakt. Spomeniem Mirku Feveneš, ktorá tu dnes nie je s nami, ale verím, že teda myšlienkami s nami je. A cez ňu sme sa dostali ku krásnemu projektu, ktorý odštartovali v Slovinsku. Ten projekt sa volá Môj mielom, pripravený kráčať vpred. Vznikol krásny dokumentárny film, ak vôbec môžem použiť toto slovo pri tejto diagnóze, krásny dokumentárny film,
má naozaj veľmi silné posolstvo a z čoho sa hlavne tešíme, že pri spolupráci s Ligou proti rakovine sa pomaličky blížime aj k takej spolupráci so sieťou ich psychológov, pretože im sa tak zapáčil tento dokumentárny film, že by ho veľmi radi využívali ako takú motivačnú pomôcku pri pacientských terapiách. V rámci tohoto nahrávania dokumentárneho filmu však veľmi silné posolstvo vzniklo aj z toho dôvodu, že pacientské organizácie pri takýchto závažných a zvlášť zriedkavých ochoreniach majú veľmi dôležité zastúpenie. A tu som sa vypla. No a ešte sa spomienkami vrátim trošku do leta a poďakujem sa Asociácii na ochranu práv pacientov za úžasný projekt, ktorý sme vďaka vašej podpore mohli spoločne, tak ako tu sedíme, alebo teda tí, ktorí už museli odísť z rôznych dôvodov, mohli absolvovať. Ja som si tam vyznačila dve občianske združenia červeným, pretože sme občianske združenia, ktoré svoju diagnózu máme v krvi. Je to lymfoma leukémia, Lacko lekár, ktorý tu bol chvíľočku predo mnou. A dievčatá hľadám, áno, vidím, Anku, zo Slovenského klubu pacientov po transplantácii krvotvorných buniek. Veľmi sme sa tešili tomuto stretnutiu a verím, že našu spoluprácu budeme rozvíjať ďalej. Samozrejme sú tam ďalšie aktivity a organizácie, s ktorými sme strávili svoj čas. Pochválime sa ešte, že tento rok sme vydali prvotinu svoju knižku aj s podporou, zase to spomeniem, aj podporou lymfomy leukémie v rámci septembra mesiaca hematologických malignít. Knižka trošku inak o rakovine krvi, ktorá sa volá Odhalený. Spomeniem našu úžasnú školu mielomu pre pacientov a tú fotku, ktorú som tam dala, poznávate určite Majku Léviovú. Veľmi pekne ďakujeme za podporu AOPP, za diskusiu, ktorá sa rozbehla naprieč všetkými účastníkmi, či to boli pacienti, Majka, páni doktori, takže bolo to veľmi, veľmi pozitívne. Tešíme sa z toho. Opäť zopakujem, teším sa veľmi za podporu lymfomy leukémie, ktorá sa nám postarala o úžasný kultúrny program, lebo stretnutia pacientov nie sú len o tých vážnych diagnózach, ale je to aj o tom zdieľať svoje malé, drobné radosti, lebo radosť je tiež tá zázračná tabletka. Podporila nás tam aj Mirka Harišová, ktorá tam prišla osobne, takže veľmi sa tomuto tešíme, tejto spolupráci. My sme ešte stihli potom po tej škole mielomu, ale v rámci toho aj rekondičný pobyt, ktorý je tiež veľmi dôležitý. Vyzdvihla som tam práve v tej prezentácii, život je pohyb, pohyb je život. Ten pohyb sme tu spomínali asi všetci, ktorí sme tu. Je to dôležité, proste prečistí nám to hlavy, človek príde na iné myšlienky. A ja vám týmto veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne, veľmi sa to dobre počúva, že AOPP plní tú svoju funkciu, jednu z tých funkcií, ktorú má, že spája rôzne pacientské organizácie, ktoré si vedia navzájom zdieľať, pomáhať, podporovať a vymieňať skúsenosti. Ďakujem. Takže ešte vás poprosím, má z Unie zdravé srdce však. A ešte asi sa zabudlo u Dominika Tomieka Maliček. Neprezentoval? Ste už tu, lebo ste boli v tom predchádzajúcom bloku, tak vás poprosím. Áno, áno, a ešte aj Marfanov. Áno, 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 Unia zdravé srdce vás poprosím, Pete. Ešte to zvládame, stíhame. Všetci sme zatiaľ v čase. Tak. Dobrý deň, moje meno je Starinský a som z Únie pre zdravšie srdce. Túto prezentáciu mal odprednášať náš prezident, pán Kolárik, ale ráno mi volal, že má nejak zdravotné indispozície, tak ma poprosil, aby som to odprednášal. Tak som povedal, pošli tú prednášku aj mne, rýchlo som sa pripravil. Ale veľa z tej prezentácie možno aj nebudem hovoriť, pretože ja si myslím, že to bude zverejnené na webovej stránke, tie prezentácie, aby som to tu nečítal, ale len tak na začiatok, že na našu úniu sa môže obrátiť každý, kto potrebuje pomoc a podporu a chce sa dozvedieť najnovšie informácie o ochoreniach srdca a ciev. Čiže naše členstvo je bezplatné, každý sa môže prihlásiť
do tejto organizácie alebo do tohto združenia cez webovú stránku. Poprosím ďalší slajd. Ja to si musím sám, dobre. Áno. Toto je zloženie, čiže sme zakladateľom je pán inžinier Kolárik. Toto je odborný poradný zbor, to sú poväčšine lekári a toto je naša pacientský board, ale je to správna rada po slovensky. Čiže poslanie je zlepšovať zdravotnú starostlivosť v oblasti kardiovaskulárnej medicíny. Toto sú naše ciele. Čiže chceme byť prostredníkom medzi lekármi a pacientami, čo sa nám čiastočne darí. Čo sa nám viac darí, je ďalšie cieľ, že propagovať, informovať ľudí, osvetovať činnosť. Tam máme celkom slušné výsledky. Čo sa nám až tak veľmi nedarí, je presadzovanie nejakých legislatívnych opatrení. A tu sa spoliehame na spoluprácu s AOPP, pretože sú silní, my sa na to až tak silní necítime, pretože máme pomerne dosť členov, ale aktívnych členov nie je až tak moc, viac je tých pasívnych, takže všetko to ako nestíhame, čo by sme chceli urobiť. Takže toto je taká naša slabšia stránka, nedá sa stále len chváliť, musíme si priznať aj nejaké chyby. Čiže toto sme hovorili, že komunikácia a tak ďalej. Toto je naša webová stránka. Tá webová stránka je pomerne dobrá. Je tam veľa aktuálí, je tam hodne videí o rôznych tých chorobách srdcových, o tom, ako si merá tlak, ako pristupovať k ďalším veciam. A sú to všetko teda, by som povedal, prvotriední odborníci, sú to, čo je to arytmia, čo sú extrasystolí, popis rôznych týchto chorób, čiže tá stránka je naozaj z tohto pohľadu pomerne užitočná. Robievame niekedy aj tlačové konferencie, snažíme sa dostať do televízie, do tých programov Moja diagnóza, ženský klub, tam býva hodne. Čo sa nám darí z tej osvety je, že robíme všelijaké akcie a to robíme v spolupráci so Slovenskou nadáciou srdca. To je tiež organizácia, ale ktorá bola založená kardiologickou spoločnosťou, čiže to je lekárska organizácia, ale spolu organizujeme projekt Most, kde tento rok sme každý mesiac išli do nejakého iného mesta, kde sa urobila nejaká akcia, meranie tlaku, a proste edukačná činnosť. Ďalej spolu sme robili, že vo vlaku na trati Bratislava, Trenčín, Košice a späť, ako je to v tej pesničke, v spoločenskom vozni si mohli dať cestujúci zmerať tlak, boli poučení o prevencii kardiovaskulárnych chorôb. Toto napríklad není už. Čiže toto sa dočítate, toto bola krst knihy od pani docentky Konsalvešovej Zlyhávanie srdca, chronické zlyhávanie srdca. Tu sú ďalšie akcie, akože varíme srdcom. Ešte som neskončil, pardon. Ešte teraz, čo tu není na týchto slajdoch. My oslavujeme 10. výročie. My sme vznikli v roku 2013. Ako som už hovoril, zakladal to pán inžinier Kolárik aj s týmito lekármi, dá sa povedať, že kapacitami. A keby ste chceli niečo viac sa dozvedieť, tak tuto som našiel tento časopis na stránku a na strane 18 je rozhovor s pánom Kolárikom. Takže keby ste chceli vedieť viac o jeho názoroch, tak je to v tomto časopise na strane 18. A ďalej, boli sme na návšteve tohto roku
v Dome srdca, je to pri Martine, je to zaujímavý dom, ktorý sa zaoberá, aby som to povedal presne, ambulantná kardiovaskulárna rehabilitácia. Je to preto, že minulý rok sme boli na kardiologickej spoločnosti, mali prednášky a tam vlastne bolo ukázané, že ľudia ani netak umierajú hneď po zákroku, keď dostanú infarkt, to prežijú. Ale problém je, najviac ich umiera do roka, pretože zrazu mnohí tu ľudia dostanú náhle, nemá sa o nich dostarať. Chodia kardiologa zohnať, je problém, lebo sám ja sa liečím na vysoký tlak, manželka má fibriláciu, predsení dobrého kardiologa naozaj je problém zohnať. Tak jeden projekt robil NUSK, že to by bol hradený, myslím, z Európskej únie, že zaručovali po určitú dobu týmto ľuďom pravidelnú ambulanciu kontrolu. A toto je zase projekt, ktorý bol najprv samofinancovaný a už ho prepláca aj Unión. Prvý ho začal preplácať Unión, potom Dôvera. My sme to chceli presadiť aj zo všeobecnej, ale tam furt sa niekto menil, tak sa k tomu nejako neprišlo. Ale je to veľmi dobré, má to vybavené. Má tam vlastne, ako by som povedal, aj fit centrum. Chodia tam ambulantne títo ľudia, sú stále pod kontrolou, cvičia na strojoch, kde sa im všetky pulzy, ja neviem, všetky tieto hodnoty srdca merajú. Môžu tam cvičiť jogu zameranú na tieto choroby. Potom majú tam edukačné centrum na správne stravovanie, správny životný štýl. Tak tiež sme sa snažili, v podstate sú len dve centra v Martine, jedno je nejak v Trenčíne, tak viem, že pán Kolárik vybavoval túto namitné, tam sa prejavil nejaký záujem, neviem, jak to dopadlo, že by takéto centrum vzniklo pre týchto kardiopacientov. No, to by bolo asi tak z mojej strany všetko. Tak ja sa ospravedlňujem, že nie som celkom pripravený, ale hovorím, som sa to dozvedel dneska ráno. Aj som preto neskôr prišiel, lebo som rýchlo to začal študovať asi, čo by som tak povedal. Ale toto by bolo asi tak. Ďakujeme veľmi pekne. Myslím si, že si budete mať čo povedať práve so Zväzom postihnutých civilizačnými chorobami, že určite máte tam nejaké prieniky a vždy je dobre spájať sily a viac s nimi tlačiť. A musím povedať, že pani docentka Gonzalešová má teraz veľmi dobrú aktivitu, ktorou chce posunúť zmeny v preventívnych prehliadkách. Takže verím, že budeme ešte viacej v komunikácii a budeme sa snažiť to legislatívne dotiahnuť do konca, aby sa kardiologom uvoľnili ruky práve pre pacientov, ktorí to potrebujú. Sily treba spájať. Ďakujem veľmi pekne. A poprosím z Marfanovho. Prinesiem vám mikrofónik, alebo si trúfnete? Prinesiem vám radšej, kľudne zostaňte tam. Aspoň. Tak ja by som na začiatok chcela pozdraviť všetkých účastníkov konferencie. Volám sa Ingrid Kajali. Na túto prezentáciu som nebola špeciálne pripravená. Prezidentke našej asociácie, pani Lukovičovej, na takýchto akciách veľmi záleží. A my sme teda počítali, keďže mali prísť ešte aj iné osoby, že tie budú prezentovať, pretože štandardne vždy nás o takých veciach pani Lukovičová informovala. Lenže ona je práve kvôli tomu Marfanovmu syndrómu už dlhší čas vážne chorá, vlastne v totálnom ohrození života, pretože jedným z takých hlavných ohrození na živote pri Marfanovom syndróme sú slabé tkanivá v tele a ona práve sa o nej rozšírila a srdcová aorta a popraskala na viacerých miestach.
čo nebolo možné ani operovať. Aj keď dnes už sa týmto pacientom dá operáciou aorty, jej posilnením, špeciálnou nejakou rúrkou, tie detaily vám nepoviem, tak sa dá spevňovať a chrániť tá aorta. Ale v tomto prípade sa do toho zrejme zasahovať nedalo, takže dlho bola vlastne len v ležiacej polohe. A zrejme dôsledkom toho je, že k nám neprišla informácia, že by sme mali byť pripravení na takúto prezentáciu. Ale v podstate základné veci vám viem povedať, aj základné problémy, ktoré títo pacienti majú. Marfanov syndrom je porucha vrodená, genetická porucha na 15. chromozóme, na ktorom je gén FBN1, ktorý kóduje tvorbu fibrilínu. Fibrilín to je zložka spojivových tkaní v tele. Vzhľadom na to, že je chybný tento fibrilín a spojivové tkanivá sa nachádzajú vlastne v každom orgáne, nie v tele, možno okrem priamo kosti, ináč v každom jednom orgáne, či sú to cievy, žily, tepny, srdce, plúca, proste každý, aj koža, každý jeden orgán. Áno, ľudí s ochorením Marfanov syndrom, títo ľudia majú aj ten problém, že často nie sú diagnostikovaní, lebo nie vždy je toto ochorenie očividné na prvý pohľad. Preto aj v prípade invalidizácie niekto môže na prvý pohľad, že dotyčný človek je zdravý, lebo nič není vidno. A potom dokonca môže dôjsť aj k udávaniam. Viete, aké ľudia vedia byť? Si myslia, že čo není vidno, to neexistuje. Takže to je dosť ťažká situácia. No, ale u tých, ako v niektorých prípadoch, to vidíte na prvý pohľad, bývajú extrémne vysokí a štihli, už je lepky majú, gotické podnebie, dlhé, tenké prsty. To máme vlastne aj v logu našej asociácie srdce, ktoré býva veľmi poškodené a okolo toho sú ruky s tými extrémne dlhými prstami a ohybnými. Čiže postihnutá je tiež chrbtica, vzhľadom na slabé spojové tkanivá, väčšinou je tam hypermobilita, priliečený hrudník, krivá chrbtica, všetky extra silne ploché nohy, extra, proste hypermobilita všetkých kĺbov, dajme tomu úplne prehnuté nohy dozadu, alebo, no, tých znakov je veľa. No a samozrejme, to má vplyv, teda prejavuje sa to pri diagnostike. Lekári väčšinou pri vyšetrení zraku zistia, že sú u mnohých pacientov subluxované očné šošovky. To už u detí. A v podstate to je porucha zraku, ktorú väčšinou nie je možné ani okuliármi korigovať, čo si nevedia mnohí predstaviť. Lebo keď šošovka len čiastočne zasahuje do zorného pola, tak ho narušuje takým spôsobom, že je to nekorigovateľné, lebo optika musí byť v jednej línii. A niekedy sa tie šošovky aj hýbu. Preto je aj náročná tá operácia takýchto očí a v podstate z pravidla bývali ľudia slepí po tej operácii, pretože to oko je akoby tekutejšie ako u iných ľudí, pretože proste je slabšie každé jedno tkanivo. Dnes už sa robí aj akože úspešné operácie, že teda neostanú slepí pacienti, ale to oko ostáva zdeformované a nedochádza k totálnej korekcii, ako napríklad pri ľudí s ťažkou
krátkozrakosťou, ďalekozrakosťou, že teda, dajme tomu, len laserom sa ošetria rohovky, alebo vymení sa šošovka, ale ona sa vlastne vloží do púzdra šošovky. A toto u Marfanov, tak ich nazvem, ak môžem, nie je možné, pretože tam je obyčajne celý závesný aparát šošovky vhodný tak akurát na vyhodenie. Takže sa hľadajú iné spôsoby upnutia tej šošovky, aby bolo reálne naozaj tomu pacientovi pomôcť. A toto, keď je veľmi ťažký problém so zrakom, ešte sociálna poisťovňa uznáva na invalidný dôchodok. Ale ku podivu to, že je to jednoznačné systémové ochorenie spojivového tkaniva, pretože v každej bunke je tá porucha zabudovaná, tak to neuznávajú, lebo tam vraj zahrňujú reumatické ochorenia. Je to veľmi podivný prístup k situácii. Ďalej tu bol spomínaný Unanovový syndrom pri iných ochoreniach. Takže Marfanov syndrom sa prejavuje strašným únavovým syndromom, neuveriteľným. A tiež poisťovňa uznáva únavový syndrom podľa svojich predpisov, u ktorého sú príčiny neznáme, ale keď sú príčiny známe, tak ho ignoruje, nedáva to logiku. Takže liečiť sa toto ochorenie nedá, ani vyliečiť, ani liečiť, ale dá sa mu pomôcť dnes už tou operáciou očí, čo pre nedávnom nebolo možné, a spevnením tej srdcovej aorty, prípadne problémy bývajú, ja neviem, aj s pružnou a brušnou aortou a inými. Väčšinou sú tam zlé chlopne vrodené, tiež teda nedoliehavosť chlopni. Tiež som sa stretla s takou situáciou, že pani doktorka, ktorá vyučuje na lekárskej fakulte, zhodnotila, že silná bradykardia, ale však to je dobré. Ona vychádzala z bradykardie pre športovcov, čo je. Ale veľmi biedné je to, keď je srdiečko malé, keď sú tam, nedoliehajú chlopne, je tam spätná cirkulácia krvi a jednoducho telo vlastne nie je dostatočne prekrvené a okysličované, proste srdce nestačí. Čiže stále je to pre mnohých lekárov dosť neznáme ochorenie. Teda v tejto veci veľmi veľa urobila prezidentka našej asociácie v informovaní verejnosti. To musím uznať, že situácia je dnes lepšia, ako bola v minulosti. A sme jej za to nesmierne vďační. A preto som sa ujala tohto slova aj bez prípravy. Verím, že nejaké základné informácie som podala aj o tých problémoch, ktoré tu sú. Ďakujem vám. Ďakujeme veľmi pekne za prezentáciu bez prípravy a v úplne perfektnom časovom limite, za čo sme vďační. A presne tie informácie, ktoré mali odznieť, odzneli. Ďakujem veľmi pekne a máme tu ešte posledných maliček. Ďakujeme veľmi pekne, áno. Odznielo to tu a určite pani prezidentka na záver to aj celé nejako zosumarizuje. Poprosím prezentáciu, poslednú. Mali by mať. Dobrý deň, prajem. Chcela by som sa poďakovať v prvom rade pani Leviovej, že naozaj táto konferencia včera a dnes prebehla. Je to pre nás veľkým prínosom. Chcem vám povedať, táto prezentácia mala odznieť z úst našej štatutárky Ľubky Kajzerovej, ale viete, ako to chodí u zdravotníkov. Plánujeme si, ale žiaľ Bohu, niekedy nedá sa to úplne naplánovať. Pokúsim sa vám teda povedať niečo o našej malej organizácii. Veľa tu odznelo bolesti, že ľudia sú chorí. Áno, u nás je to trošičku iné. Ten život začína. Ale začína veľmi skoro. Tie detičky sa vypýtali do náručia svojich rodičov veľmi skoro. Predčasný pôrod je
pred ukončeným 37. týždňom gravidity. Takže pekne vás poprosím, majte so mnou strpenia, keďže je to úplne nepripravené. Každé 13. dieťa na Slovensku sa rodí ako predčasne narodené, hej. Sú rôzne dôvody predčasného pôrodu, o tom by sme vedeli diskutovať veľmi dlho. 30% detičiek sa do tých 10 rokov úplne nevidíte rozdiel medzi predčasne narodeným dieťaťom a dieťa, ktoré sa narodilo v termíne, hej. Ten 37. týždeň, to je vlastne hranica a ráta sa to úplne až na dni, niekedy by som povedala, že až hodiny rozhodujú pri týchto predčasniatkách. Ženy, ktoré pracujú na oddelení predčasne narodených detí, tieto majú proste v krvi, to nie je ani zamestnanie, ale to je poslanie. To nemôže robiť človek bez lásky. Malíček, ako vidíte, spolupracujeme s neonatologickými pracoviskami. Keď ste si všimli, tak malíček má vo svojom, alebo symbol maličku je purpurové srdce. Všetci viete z tých filmov, seriálov a tak, čo je purpurové srdce, ale tuto to platí dvojnásobne. Naozaj oni bojujú o ten svoj život a sú to malí bojovníci, ktorí nás vlastne učia, čo to je. Maliček sa snaží podporovať rodiny, robiť osvetu, materiálnu pomoc, edukovať rodičov a mám taký príbeh, ktorý vám môžem povedať. My ako dobrovoľnícka organizácia Maliček, ja som koordinátor dobrovoľníčok, my hačkujeme, štrikujeme pre detičky a dostala som sa až na oddelenie, s tým, že bola tá mamička, ktorá bola veľmi smutná, tak som jej dala zelenú čiapočku a dráčika asi takéhoto. Teraz ona na mňa pozrie, a prečo mi to dávate? No lebo vy ste svojmu dieťatku dali to najvzácnejšie, čo môže byť, to je život. A my mu dávame za našu organizáciu Malíček, ako prvý cudzí ľudia, darček. A ona na mňa, jej, ako ste vedeli, že má rád zelenú? No mesačné dieťa nerozozná ešte zelenú a nevie mamičke hlavne povedať, že má rado zelenú, hej? Ale tak má zelenú. Malíček má niekoľko tých funkcií, ako vidíte. Snažíme sa hlavne o tú materiálnu pomoc v nemocniciach, aby boli tie vyhrevné postielky, profesionálne odsavačky, potom kresla na kolkankovanie, ono, tá koža na kožu je veľmi dôležitá. Ten kontakt s tým rodičom je dôležité, aby tá maminka, keď je v nemocnici, sa pýtala. Stále hovoríme, pýtajte sa. To je najdôležitejšie, kým ste tu v nemocnici, máte sa koho opýtať. A nie, že doma nebudete mať. Oni, aj keď odídu domov, majú možnosť sa pýtať, hej, je tam priestor, aby napísali na e-mail a im sa ozvu. Hej. Ozve sa pani doktorka, čo potrebujete, ako potrebujete. Každoročne sa robí purpurové srdce. Aj teraz boli ocenení ľudia na purpurovom srdci. Tie detičky, ktoré tam chodia, to sú všetko predčasniatka. Keby ste ich videli, aké sú nádherné, to vás chytí za srdce a je to nezabudnutelný zážitok. Vidieť, ako sa teda tie detičky, ako vám rastú pred očami. Výzvy do budúcnosti. Komplexná psychologická podpora, priestorové zabezpečenie. Hej. Snažíme sa, tak ako som hovorila, motivovať tých rodičov, aby sa nebáli, že to dieťatko v podstate dobehne tých svojich rovestníkov, už či skôr alebo neskôr. Toto je taká malá ukážka, hej, kolektívu. Pani Ľubka Kajzerová tá to robí s veľkým, veľkým násadením. Je empatická, srdečná, nikdy nikomu nepovie nie. Vždy každému
pomôže. Takisto aj ďalšie dámy, ktoré tam vidíte, to sú všetko mamičky predčasne narodených detičiek. Takže ešte raz chcem poďakovať pani Leviovej za túto fantastickú konferenciu, lebo nikto si nespomenul, takže ja si dovolím ešte raz. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste sem prišli. Ďakujem, že ste povedali tie svoje veci, lebo naozaj, ako kolega hovoril predo mnou, že všetkých nás náplňajú vaše informácie. Každá informácia pre nás je dôležitá. Takže ďakujem, Majka. Ďakujeme. Ja by som ešte vás doplnila. Dala, keď môžem. Ja len chcem poďakovať, len aby sme ešte dopovedali za Ľubku Kajzerovú, lebo Ľubka Kajzerová naozaj je srdcom malička. A ja to hovorím preto, lebo ja som jedna z mamičiek, ktoré si užili to, že tie sestričky naozaj sú úžasné. A práve tým rodičom, ktorí sú vystresovaní a narodí sa im to dieťatko v predčasne, tak aj keď som ja treba vyštudovaný zdravoťak, ja som vedela, čo ma čaká. A videla som práve, že ten horší scenár, lebo my si to vždy povieme, že to je to najhoršie, ale oni sú tak úžasní, že prídu za vami a vysvetlia vám, povedia vám, a to je to podstatné. A za to patrí veľká vďaka zdravotníkom, že vedia ľudsky povedať a nevystraši tých rodičov ešte viac. A ja môžem povedať, že môj syn sa narodil predčasne, síce mal cez 3 kilá, čiže ja môžem povedať, že to bolo wow, ale bol v tom najhoršom mesiaci narodený a práve to, čo si vravela, že vlastne sa to po tom 10. roku môže niečo vyskytnúť, takže ani vtedy nemáme vyhrané, pokým ten batôžtek, ktorý donesiete domov, má viac ako 3 kilá a naozaj sme boli v strese a báli sme sa celý čas o to, či bude v poriadku. A práve ja som chcela poďakovať vám v maličku, že robíte to nad službu, pretože to sú tie sestričky. A ja, aj keď som sestrička vyštudovaná, tak ja viem, že niekedy sa viac tým lekárom dáva tej, nie že by som ich chcela podceňovať, ale tie sestry to naozaj zaslúžia, pretože tie sú tam celý čas v tej nemocnici s tou matkou a sú pri vás, lebo tá mamička v tej chvíli potrebuje podržať. A takže ďakujem. Ešte sa môžem pochváliť takou vecou, že maliček, to, čo robí, má naozaj zmysel, lebo tie maminky, keď my im dáme chobotnička je vlastne na to, aby to dieťatko, keď si chytí chápadielko, ono si predstavuje, že drží maminkinu pupočnú šnúru, hej, že je v tom brúšku. To dieťatko je kľudné, môže dostávať lieky, o mnoho lepšie sa s ním spolupracuje. Maminka je kľudná, je úplne úžasné, ak sa s ňou dá spolupracovať. A toto všetko ocenila aj naša pani prezidentka, tým, že som bola v marci u nej, a takisto aj ona má teda to purpurové srdce od nás. Áno, pani prezidentka Čaputová. Prezidentka Slovenskej republiky, Zuzana Čaputová. No a ja už takto, ja som chcela nadviazať len na tie chobotničky, lebo viem, že si autorom toho a s akou láskou to robíš a pracuješ v úplne inom fachu, s dospelými, na onkológii, úplne v inom a je to ako relax. Takže vidíte, čo dokáže srdce, ako si dokážeme pomáhať, ako sa dokážeme rozdávať. Tak verím, že aj my budeme také pupočníky. Ďakujem. Koľkati v týchto nadáciach je symbol srdce, keď ste si všimli. Koľko z vás má srdiečko, hej? V symbole. Či ho už držíte, alebo ako... Ale každý jeden to srdiečko používate. Ďakujem veľmi pekne. Tak poprosím ešte otázky, keď máte nejaký, kým má pani prezidentka mikrofón, aby sme to vehli. Chcela som doplniť k tomu maličku, že málo kto z vás to vie, že práve Slovenská organizácia Malička bola iniciátorom spolupráce so spoločnosťou Pampers a vyrobili špeciálne plienky pre predčasniatka. Počuli sme tu naše Inkoforum, ktorý je to staršia populácia, ktorá končí inkontinenciou, ale všetci tak začíname tou inkontinenciou ako malé bábetka a tieto predčasniatka pre nich naozaj bol veľmi ťažké, takže mali by sme byť obzvlášť pyšní na to, že práve Slovensko v tejto aktivite pomohlo. A čo ešte neodznelo v maličku a čo vás všetkých spája, je psychologická pomoc a podpora. A vďaka im za to, že práve na týchto oddeleniach sa poskytuje špeciálna psychologická pomoc týmto mamičkám. Keďže tu boli predstavené skoro všetky združenia, radi by sme sa aj my predstavili. Sme radi a ďakujeme za pozvanie.
My sme za Slovilko, čiže Slovenské združenie stomikov, a len v krátkosti, ja už nebudem ten čas ukrajovať, máme teda strešnú organizáciu Slovilko v Martine a na Slovensku funguje 18 stomických klubov. Je to veľmi dôležité. Sme radi, že máme stomické pomôcky, sú dostupné a firmy, ktoré nám tieto stomické pomôcky dodávajú, ale máme v kluboch ľudí, ktorí sú tam 25-30 rokov a začínali s tzv. Janošikovským opaskom a bolo to strašne problematické. Čiže my máme medzi sebou teraz kolostomikov, ktorí majú vývod z hrubého čreva, ileostomikov z tenkého čreva a urostomikov z močového mechúra. Ako som povedala, máme 18 klubov. Združujeme členov jednak, stomikov, rodinných príslušníkov alebo prípadne priateľov, ale žiaľ Bohu, kluby nám pomaly zanikajú, lebo sme tam väčšinou stomici, mladí ľudia si pomocky už dneska objednávajú, informácie získavajú z internetu, takže kluby nám pomaličky zanikajú. Robíme maximum preto, aby sme fungovali, pretože ľudia, ktorí sa nám ozývajú, tak sú nakoniec veľmi vďační, pretože sa potýkajú s rôznymi problémami. Keď zistí niekto, že bude mať stomiu, alebo začína žiť so stomiou, tak proste má pocit, že mu končí život. S tým sa bežne stretávame. A keď sa porozprávame, keď im vysvetlíme, že my už koľké roky s tými stomiami žijeme a že dá sa takto riadne fungovať a aké aktivity mávame a že máme veľmi dobrú spoluprácu s českým ILKom, polským ILKom, maďarským ILKom a že spoločne robíme si aktivity, tak nechcú tomu veriť a sme radi, že ich môžeme postaviť na nohy. Poskytujeme im takisto psychologickú pomoc, sociálno-právnu pomoc a stojíme vždy pri nich. Takže sme tu aj my, stomici. Ďakujem veľmi pekne. A je to, že tie členské organizácie zanikajú, súvisí aj s dobrou správou, že už dnes skutočne sú také operačné techniky, ktoré zachránia ľuďom, že už nemusia mať stomiu, čiže aj tá medicína ide dopredu. A toto je jediná pozitívna správa, že zanikáte, lebo už sa to operuje dnes tak, že pacienti nemusia mať stomiu, aj teraz robotické operácie prichádzajú, veľmi presná operácia, čo je veľmi dobré. A poprosím ešte pani prezidentku, ak nie sú žiadne otázky, alebo ešte tu máte otázky, lebo sa pýtajte, ja som chcela ešte si hovoriť, že budú otázky. Áno, áno, áno. Ďakujem. Ja by som sa len v rýchlosti chcela opýtať tú kolegyne na mnohopočetný mielom. Mám vnúčku, ktorá ochorela ako ročná. Teraz je 2 roky po transplantácii kostných buniek. Že či vo vašom združení, keďže je to ochorenie prevažne dospelých a nad tých 60 rokov, či máte členov aj rodičov, alebo teda takúto vekovú kategóriu a ako sa prihlásiť alebo komunikovať. Ďakujem. No, takže vymenili sme si teraz mikrofóny. Vy ste ma otázkou, priznám sa, zaskočili. Takže hľadám teraz podporu v krvinkových pacientských organizáciách. Neviem, či mala dcerka vnúčka diagnostikovaný mnohopočetným mielom. Priznám sa, že toto je prvýkrát, čo počujem takúto informáciu takéhoto malého dieťatka. Či naozaj išlo o mnohopočetný mielom? Akutnú mieloblastickú leukémiu. Uh-huh. Iba dospelých. Uh-huh. Áno, je to téma na zamyslenie. Je to téma na zamyslenie. Pretože jedna z vecí, čo sa deje aj v rámci Európskej únie, je to, že sa upravuje legislatíva týkajúce sa registrácie liekov a súčasťou toho bude poprvýkrát v rámci Európy definícia pacientskej organizácie. To znamená, že pacientská organizácia je taká organizácia, ktorá združuje pacientov s nejakým ochorením a minimálne polovica vedenia sú pacienti alebo priami príbuzní pacientov, ktorí zastupujú tých, ktorí
nemajú ešte rozhodovacie právomoci, čiže deti. Takže toto už je naozaj na diskusiu, aby aj takýmto rodičom vznikla podpora, ktorí majú detičky s rôznymi blastovými akutnými leukémiami. Ešte má niekto otázku? Ešte vás poprosím, kým sa budem lúčiť, neodchádzajte. Ja budem veľmi stručná. Stretneme sa na pódiu a urobíme si spoločnú fotku. Prosím, prosím, neutekajte. Takže vážené dámy, páni, vážení naši najbližší, bolo to opäť veľmi príjemné a pre nás tiež veľmi podnetné aj pre pánov viceprezidentov, pre členov predsedníctva AOPP stretnutie, kde naozaj sme sa počúvali navzájom. A ja z takých rýchlych poznámok, ktoré mám, problémy v komunikácii. Komunikácia je nesmierne dôležitá. O tej hovoríme, že aj v rámci zdravotníckych pracovníkov, že je potrebné ju zlepšovať. Verte mi, v rámci tej komunikácie sa maximálne snažím. A práve tie neštátne nemocnice majú perfektné komunikačné manuály. Mňa nadchýňa to, keď idem a vidím na chodbe, máte presný postup, jak máte komunikovať. Aspoň ten pacient si to osvojí. A to je edukácia aj pre pacientov často, ale aj pre zdravotníkov. Naša vzájomná komunikácia je nesmierne potrebná. Chcem vás poprosiť, ak máte problémy, ak máte návrhy, ak čokoľvek potrebujete, neváhajte, zavolajte mi, že pani Adamová, nie je to problém, nebojte sa, ak vám ten telefon nevyhnem hneď, ak som niekde na zasadnutí a tak, ja sa vám určite ozvem. Mnohých mám uložených, keď máte iné číslo, tá komunikácia medzi nami. Poprosím vás, opäť ste dostávali výzvu, je potrebné nahlásiť, aké máte IČA, DIČA, korešpondenčné adresy, aké máte zmeny v združení. Nám sa potom veľmi ťažko komunikuje a ja tu potom počúvam, že my sme nedostali mail, už je tam niekto iný. Tie zmeny nám hláste. Áno, tá komunikácia je nesmierne dôležitá, horizontálne, vertikálne. Ak máte podnety, ako vy chcete ísť z toho Bčka do Ačka, píšte nám to, my sa tým určite budeme zaoberať. Nechceme sa vyťahovať, ale naozaj tých 12 komisí, v ktorých sedíme na ministerstve, ináč by tu asi ťažko stala pani ministerka a všetci, pretože poznáme sa, alebo predseda výboru pre zdravotníctvo, my nesľubujeme zázraky, my nie sme politici, zákonodarcovia, ale robíme preto maximum, aby sa menila aj tá legislatíva. Ja ďakujem zdravému srdcu, že to aj spomenuli. Takže o to zastrešenie sa snažíme. Financie, áno, my vieme, aký je to problém. My vieme, aká je podpora pacientských združení nulová. Je tu aj pani Dobrodková, je tu Eliška. Ja som v nemom úžase bola, keď som bola členom komory mimovládnych organizácií a práve ministerstvo zdravotníctva vykázalo v rámci ministerstva podporu nula. Oni mi kvôli tomu volali, ani sociálnici, nikto nie je na tom, tak ministerstvo kultúry. Viem, že mnohí chodia žiadať si o projekty na ministerstvo kultúry, pretože my máme nulu a my na tú nulu budeme poukazovať. Verte mi, že nás to trápi. Čo sa týka 2% zdaní, budeme sledovať tú situáciu, aby sa naozaj zlepšovala, aby nedoplatili na to tí, ktorí vlastne z tých 2% žijú. Ale zas nepôjdeme na to tak radikálne, to sme sa dohodli. Dostupnosť liekov. Áno, my vieme, aká je situácia. Minulý rok vstúpilo 34 nových molekúl, teraz sa to zastavilo. Vieme aj o problémoch, je to nadlho, vieme si urobiť seminár, prečo je tomu tak, ale budeme do toho bušiť a presadzovať naďalej to, aby sme sa vyrovnali tým vyspelejším štátom. Aspoň v strede buďme, aspoň tie Čechy dobehujme. Takže vieme tiež o tom, robíme maximum, čo sa dá. Dostupnosť zdravotnej starostlivosti a kapacity. Vieme to tu všetci, že chýbajú nám onkologovia, reumatologovia, chýba nám všetko. Takže aj preto, preto sme mali ten panel personalistika, aby sa vyjadrili odborníci, aj ako pomôcka pre vás, lebo oni vedia,
vedia, či je problém vo vzdelávaní, VUCčka a tak. Ja by som bola veľmi rada, keď už som pri tých VUCčkách, chcem s nimi a spolupracujeme s nimi, boli sme so ženským zdravím, niektorí ste sa stretli, asi na rok pôjdeme znovu, už ma oslovujú iné ochorenia, že to bola tak skvelá aktivita a nás oslovujú aj tie VUCčka, oni vás tam potrebujú aj v rámci prípravy stratégie rozvoja zdravotníctva, tam na území vyššieho územného celku sa tá stratégia buduje. Ak vás oslovím, máte okresné pobočky, tak reagujte, povedzte, zapojíme sa, nezapojíme sa, lebo je to vo váš prospech. Ja robím maximum, čo sa dá, ale teraz som posielala Košický kraj, tých, čo som našla, ja som nedostala odpoveď. A to je tá komunikácia, ktorá nám chýba, aj spätná väzba vaša. Toto sme mali. Čo sa týka tých aktivít, ktoré organizujete, naozaj vás chcem veľmi pekne poprosiť, informujte nás o nás. Bez toho, či ste mali podporu, tú podporu musíme zvážiť na budúci rok a OPP nemá peniaze z 2% z daní. Tak to je. Ale ak to dáte do newslettera, ak nám vy pošlete, možno tú komunikáciu budete to posielať pani Beladičovej alebo našej pani Ľudské Balajovej. Áno, ušlo aj mne. Hans mi ušiel. Zabudla som zavesiť. Na našej stránke máte tie aktivity. Ak viete o aktivite, ktorá nie je priamo vašou diagnózou, ale máme tu rôzne hematologické malignity a podobne, sú veci, ktoré môžu zaujať vašich členov. Podporujte sa, pošlite im to. Online aktivity, napríklad Liga proti reumatizmu, sú úžasné. Takže podporujme sa, fandíme si a hlavne majme stabilizované zdravie. To šťastie nie len po ceste domov, ale permanentne. A pevne verím, že naše vzťahy budú ešte pevnejšie. A ja som strašne na vás hrdá a ďakujem vám za vašu prácu, lebo hoci som unavená, ale opäť som nabitá pozitívnou energiou a my tu vlastne vidíme s viceprezidentmi, pre koho je to naše snaženie. To nie je len paragraf, že raz jedného konca, raz druhého. To je pre vás. A zo srdca vám ďakujeme. Thank you.